Čaute ľudia, takže sme na našom videu z Robloxu. Hráme... Mám z Robloxu teraz, no a... Čo hráme? Infected Gas Station. Hej, a počúvajte... Nehrali, že Leo? Áno. A... Takže má to byť hororovka. No. Dúfam, že ešte z tohto nikto nie... Nie! Leave. Sklapni Ben. Pardon, mám Bena pri sebe. Hej, ty sklapni. Idem mu volať. Gas Station. Si normálny? Ja? Si normálny, Ben? Ben nie je normálny. Poď. Ben si priznal, že nie je normálny. Poď. Si človek? Ben je človek. Si pes? Si pes? Si pes? Ben nie je pes. Si mačka? Before I go, just a heads up. If the TV And what are you? How are you? standing there, step outside and wait. Don't say stop. Benovi šibe. Dobre, rozdielme si úlohy. Power the fuse box behind the building. Once the TV's back to normal, Nie, ja kávu. good luck tonight. Kofi! Tu maj, droguj. Doktor, droguj. Nechcem ho nechať dlho. To už vyzerá scary na začiatku, on mal Lamborghini. Tak ho není scary. Musíme dávať pozor na telku, bo je divná. Vonku to je scary. A telka je divná. Pozri sa. Budem si na ňu dávať. Vlastne on hovoril, že si máme dávať pozor na tú telku, pamätáš si? Keď zase sme to tam. Hej, a máme ísť dať engine. No to nechám. Kamión! Reálne máme tu transformerov. Asi hej, kámo. Oh! Tak, ja. Tak. No to bude horor, tak. Ako ja nechápem, čo je na tomto horor. Ja... Engine! Poď idem s tebou, poď so mnou. Elo, nie, so mnou. Sa bojím. Že mám bubak zo žerie. Ečko. Tam bolo dačo. Ja som videl tam dačo červené. Poď! Už je všetko v pohode. Ona sa mne zabíja. Terminál 13. Kámo, počúvaj, na budúce poď so mnou. Si Bojko. A to, že hráš v hororové, hej, vidím. No hej, no. Tak keby si hral, tak sa nebojíš. To je scary. Kamo, prosím, poď so mnou. Okej. Na budúce. Padaj. To čo je? Počkaj. Choď von! Čo ti dáva? A v termínu 13 sa nedostanete pod minus. Počkaj. Môže ísť.
Ale okej, to zdá sa mi, že by malo byť všetko. Asi už by nás... Kámo, ty si divný. Keď sme držali Terminal 13, už je dead. Haló, je Cupcake. Žer zo zeme. Nemáme mu dávať zle. Nemáme už kapsy. Ty si... Coffee cups. Obek, čo sa deje? Okej. No, kamo, zvoní nám telefon. Yo, you actually came back. Nice. I thought last time I'd have scared you off, to be honest. We got a shipment earlier, by the way. Cow. How is this time? Finally something good, right? And yeah, you know we got strict rules here and all that, right? But listen carefully to this one. It's new. If you hear something heavy or weird outside, turn off every single light. Don't wait around, just do it, okay? Just hide in the storage, stay quiet till it's over. When it stops, get back out there, and you'll be fine. Alright, that's all for tonight. Takže keď ako budeme počuť taký divný zvuk. Cookie? Coffee! Na. Kamu nie? Zapni! Tak tu zatiaľ to má byť. To není flash. Hej, my také v Terminal 13. Keď sme si toto precvičovali, tak by to bolo o dosť lepšie, že? Túto hru, keby sme si precvičovali. Ani náhodou sme si ešte neprecvičovali, čo je škoda. Fuj, ty dosť divne vyzeráš, kamo. Kamo, ten typek sa na mňa dosť divne pozerá. Gratulujem. Počkaj. Počúvaj. Dobre, nič sa nebude diať. Keď nevidíme dlho auto, tak sa dačo bude diať. Filip! FIFA 3310. Čo mu dáme? Čo chce? Kamo, ty chceš dosť. Ale musíme mu dať. Inak dostaneme vyhazov. A to nechcem, ja dostávam veľký plat. Ja dostávam 2000 za noc. Prečo tento zase, kámo? Cupcake. To je vôbec nepáči, kámo. To sa nepáčil. Chodák s ňou, jak je smutný. Počkaj. Dobre, ďalej, tu sme v pohode. To mi nepáči, ale tam fakt. To je skali. Som si istý, že keby sme to nehrali, keby sme to teraz potom hrali, tak ty si úplne majster Anstrach. Vôbec ničoho by si sa nebal. Ne. To je skali. Čo to je skali? Daj pozor na telku. Tak kámo, keby ste to hrali potom ešte, tak... Kamo. Choď! Choď do storage room, choď! Videl si, čo je vonku? Nie. Oni sa na mňa pozeraj.
Protože... Dačo červené, tak dačo veľké červené tam bolo. Dačo veľké a červené. Kamo, ja som to videl, keď som bol dávať svetla. Poďme, teraz sa potom vypnú svetla. Lebo tam dačo zničí. Nie, on stále tam je. On je ticho. Kamo, musíme dať. Poď svetlo, svetlo. Obstav. To hrá skvělý. Ja viem. Pozri sa okolo mňa, hej. Čo bol ten zvuk? Kamo, ty, že si nebol pri mne. Dobre bol. Čo bolo takéto? Čo? Kde si? Kde? On to zabilo. Čo? Tam hral. Vonku. Kamalo. Kamoš! Počkej na mňa. Počkaj, ale on ťa to reálne môže zabiť. Kamo, nie! Nie, to máš vonku dať. Vôbec. No, sorry. Kamo, čo nás Hey, ešte? you're doing good. Night free already? Not bad at all. So, we got a shipment earlier, and this time it's popcorn. Smells really good at least. And listen, there's something new tonight, I guess. A car might pull up and just start honking like crazy. When that happens, go out, flip the sensor closed, and lock the door from inside. Do not let anyone in, no matter what they say, alright? The guy's not right, okay? Just lock up and stay inside. Oh, and also, No jak zamriemy kurnik? if they get mad, you'll know. Trust me, you'll know. Dúfam, že nám nič nespadne. Bo sa mi raz stalo, nebol... To je Michal. Michal. Kamoš, Sri. Koukej. Že? Padaj. Že Michal je náš kamoš Zri. OK. Poďme teraz dechneme. V tejto noci. Čo? Čo chce? Cupcake. Hej. Kamo, prestaň. Ešte raz to urobíš a budeš noob. Noob. Budeš noob v Rivals. Keď ešte raz to urobíš, tak budeš samých hackerov stretávať a každý hacker sa zabije. Tak jak... Prosím? Tak jak dneska budeme stretávať sami hackerov s tebou. Hej. My sme hrali a tam asi 10 hackerov sme mali za sebou. A 5 spamerov za sebou. Nie, tiež 10. Nie. Hej. Buď hacker alebo spamer bol. Není, kamo, ja som sa bál, že už není cookie. Cookie. Popcorn. No ja chcem dať, počkaj. Kamo, prečo si tu dal všetky cookie, ty? Terminál 13, už by sme podľa mňa boli mŕtvi. Mám noži. To je Lambo.
program alebo koš. Keby sme boli v Terminál 13 už je teda, lebo vieš ako išla rýchlo, ale normálne taká. Teraz si tiež daš zlekám. A ja. Dobre, nie. Čo je? Auto. To je veľmi zle. Close. Pozor. Okej, nič nerob. Kafe. Cupcake. A to jak si zatvoril? No. Choď. Hej, našiel som typka, ktorý by bol už dead v Terminál 13. Normálne. Hej, kafe. Choď. Kamo, choď preč. Dobre, nechoď pre nič, okej. Kamo. Vieš, ako bol ten zvuk? Ten také padanie tých vecí. Coffee, cookie, cupcake. Cookie treba. Co nie zadał? Nie. To všetko je v pohode. Elku. Zvuky, idu po stíhací. Jdeme kamoš? Popcorn! A proč nefunguje popcorn mašina? Aha. Chápu. Come on. Jak? Najszli tam. Didn't think you stick it out this far, huh? We actually got hot dogs in now. Place Oh. way better written. There's gonna be a little more customers tonight, okay? So be prepared for that. But listen up, this one's very important. If someone walks in from the forest, do not serve them at all. The guy might try to bribe you, offer cash, talk nice, but don't fall for it, alright? Do not. He'll push a few times and then leave eventually. Don't even look tempted, alright? So yeah, that's pretty much it for tonight. I wish you the best. Ja nie wiem. Tu jest detektywcy. Nie, dobra. Coffee. Come on, nie, coffee. A rýchlo mu daj popcorn. Ne, zabíjaj. Daj mu kafy, ty debil. Come on, rýchlo musíme urobiť kafe. Rýchlo, kafe. Nie! Počkaj. Keď príde taký typek z forestu, tak máme zamknúť, hej. Nic mu nie mamy dawać. Ja to buď dałam do auta treści. Popcorn a cookie. Tak, on zaraz fajnie patrzy na kamerę. To zatrzymuje. A koliko to za wszystkie nowe stało, że najpierw? Bo ja... Najdzie ťa forest, nie? Ale... Oj. Gdzie?
Because you said the person from the forest next time don't do this, he's just playing with you. Tak to je asi všetko pre dnešné videjko a nezabudnite dať like a odber. Čus!